Slovenská televízia Bratislava uvádza anglický seriál Svet králika Petra a jeho priateľov, nakrútený podľa poviedok spisovateľky Beatrix Potterovej. Vy sa z dažďa možno radujete, ale ja sa chcem dostať k dverám. S dovolením? Som sa pustiť do písania listov pre deti. Čajík? Á, nie. Noel je zase chorý. Chudáčik. Uvidíme, či ho dokážem rozveseliť. Milý Noel, neviem, čo ti mám napísať, preto ti porozprávam príbeh o štyroch zajačikoch. Volali sa Flopsy, Mopsy, Chvostík a Peter. Príbeh zajaca Petra a ušiačika Benjamína. Mopsy, netlač sa na mňa. Ale mamička povedala, že jej môžem neskošiť. Mami, potiahla ma za uši. Ale to stačilo. Tak, moji drahí, môžete sa rozbehnúť do polí. Ale pochoďte po cestičke. Ale do zahrady pána McGregora nechoďte. Vášho ocka tam postihlo nešťastie. Pani McGregorová ho dala na pekáč. No tak utekaj a nestváraj hlúposti. Ja idem preč. Peter! Poď s nami, Peter! Nemôžem! Mama zajačica si zobrala košík a dážnik a vybrala sa cez les k pekárovi. Čo som to chcela? Buchník tmavého chlebíka, no a ešte jednu, dve, tri, štyri, päť nekvárových buchtičiek. Hej, Benjamín! Peter! Skúsim ťa vyhľadať zajtra. Uvidíme sa pod veľkou jedlou. Flopsy, Mopsy a Chvostík, všetko poslušné zajačiky, si išli nazbierať černice. Ale Peter, ktorý bol veľmi nezbedný, utekal rovno do záhrady pána McGregora a pretlačil sa po podbránku. Nie. Mama to nikdy nezistí. A vôbec. Som si istý, že pán McGregor ma nedobehne. Ha, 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 ha.
No, ty si ale odvážny. Reďkovky, mám ich rád. Páni! Počkaj, až to poviem Benjamínovi. Bože. Cítiš sa čudne však? Cítim, ale túto samotnú nenechám. Niekto by si ju všimol. Bolí ťa brúško, pravda? Nie je mi najlepšie. Si rýchlejší než pán McGregor, pravda? No, tá posledná bola určite pokazená. Mal by som si nájsť trochu petržlenu. Pán McGregor! Stoj, ty zlodej! Vráť sa späť, mne neujdeš! Pomoc! Chytí ma ako ocka! Kde je ten zlodej? Mám ťa, zajačíška! Pomoc! Pomoc! Stoj, zlodej! Vráca! Ja ťa dostanem! O nie, stratil som obidve topánky! Mám ťa! Beda, kde som to? Musím sa odtiaľto dostať von. Musím sa dostať von, ale kadiaľ? Nie, neviem. Možno je to tadiaľto. Alebo tadiaľto. Nie, tadiaľto. Ja neviem. Do toho, Peter, nevzdávaj sa! Prestaň oddychovať, Peter! Skúšaj ďalej! Rýchlo, lebo príde pán McGregor! To márne, mosadné gombiky sa mi zachytili do siete! Pán McGregor ma položí na pekáč! Nevzdávaj sa! Rýchlo, skúšaj ďalej! Rýchlo, sa príči! Rýchlo, už ide pán McGregor, rýchlo! Viem, že toho zajaca nájdem niekde tu. Že ho nájdem, o tom nepochybujem. Rýchlo, ukáž sa mi, ty potvorka ušatá. Tak, kde si? Dobre viem, že si tu. Stoj! Stoj, ty zlodej jeden! Stoj! Taký smelý, madam. Nepovedali by ste mi, kadiaľ vedieť cesta k bráne. Prosím vás, pomôžte mi. Prosím vás, rýchlo. Kadiaľ pôjdem? Thank you.
bratranec Benjamin ma pred mačkami varoval. Mamička sa bude hnevať. Čo jej poviem? Nemôžem sa vrátiť naspäť. Pán McGregor tam určite na mňa čaká. Už aj tak meškám na večeru. No. Zasa prišiel neskoro. Kde si bol, Peter? Dúfam, že nie v záhrade pána McGregora. A kde máš kabát? Predpokladám, že mi zase povieš, že si ho stratil. Uvedomuješ si, že za 2 týždne si stratil 2 kabáty a 2 páry topánok? Pôjdeš rovno do postele bez večere. Musím priznať, že nevyzeráš najlepšie. Uvarím ti silný harmančekový čaj. Snažte sa nezašpiniť si zástierky. Toto by ti malo urobiť dobre. Jasné, záhrada pána McGregora. Tak. A teraz spí. Dobrú noc, mamička. Pripravený? Kde je Peter? Ó, možno, že je lepšie, keď sa nám tu nepletie. Ty, chvostík, mi poskladaj palčiaky, dobre? Nezastavil sa tu náhodou váš bratanec Benjamin? O, nie, mamička! Raňajky? Obed? Olovrant? Večera? Raňajky? Kde sa ten Peter túla? Som si istý, že som povedal na cestičke. Alebo to malo byť pod jedľou? Hovorím, ak si myslíte, že to budem len tak počúvať, obávam sa, že sa mýlite, pani Postlová. Čo všetko som pre ňu urobila. Á, počúvaš ma? Áno. Toľká nevďačnosť. Mimochodom, buď taký láskavý a pripomeň mi, že mám kúpiť nový pekáč. Nakoniec, ja som piekla žemle na posledné zasadanie komisie, či nie? Dúfam, že so mnou súhlasíš. No, to je šťastie. McGregorovci odchádzajú. Musím nájsť Petra. Hoci najradšej by som sa s tietou Jozefínou nestretol. Čo ak zase niečo vylejem alebo rozbijem? Ahoj, Peter. V čom si to? Kde máš šaty? Na strašiakovi v záhrade pána McGregora. Ak chceš, môže sa mi smiať. Pán McGregor ma skoro chytil. A to som sa ešte len rozhliadal. No, niečo som aj ochutnal, ale mal si ho vidieť. Teda... Nie, nie. Práve to som ti chcel povedať. Pán McGregor odišiel preč na voze. Aj s pani McGregorovou. Na celý deň. Som si istý, že mala na hlave svoj najlepší klobúk. Dúfam, že bude pršať. Pozri, tam je tvoj kabát i topánky. Hej, ten širák má niečo do seba. Tu niekde by mala byť brána. Pri
podliezanie brány sa ničí odev. Správny spôsob vchádzania je takýto. Bože, daj si pozor, Benjamín! Ó, neboj sa, Peter, zvládneš to. No tak, dokážeš to. Čo na mňa povieš? Myslím, že sa mi sako zrazilo. Topánky máš plné vody. Tu máš, chytaj. Ach, mamička sa bude hnevať. No, možno si to vôbec nevšimne. Donesieme jej nejaký darček. Čo napríklad cibuľu? Tak poď, cibuľu môžeme odniesť vo vreckovke. Ešte nás za to aj pochváli. No, podľa mňa by to malo stačiť, Benjamín. Ak jej bude veľa, neodnesieme to. Ochutnaj trochu. Bude ti chutiť. Rád by som už išiel domov. Och, nebuď taký strachopút, Peter. Ja s ockom sem chodievam často. Právame si šalát k nedeľnému obedu. Ale s cibuľami po hruške nevylezieme. Skúsime prejsť zadnou bránou. Tak poď už, Peter. Robím, čo môžem. Prečo mi nepomôžeš? No nie! Pozor, uni! Pozor! Dávaj trochu pozor, Peter. Čo je to s tebou? Chcem ísť domov. Tak teda poď. Čo teraz urobíme? Rýchlo sa skrieme dnu. Myslíš, že nás videla? Čo teraz robí? Nič. Je to v poriadku. Ani sa nebohla. Och, bože môj. Ide sem. To tieto cibule. V živote sa na žiadnu ani nepozriem. Určite sa pôjde čoskoro dnu na večerať. Večeru radšej ani nespomínaj. Bojím sa, bojím sa. Kam sa podiel ten mladý nezbedník? Nevideli ste môjho syna Petra? Celý deň bol preč. Aj mladý Benjamin sa vyparil? Práve som rozmýšľal, či ho nemám ísť hľadať. Nechajte to na mňa, Jozefína. Mám dobré tušenie, kde by mohli byť. A ak mám pravdu... O, nie! Hádam si, nemyslíte, že Vráťte sa k deťom, Jozefína. Ja to s mladými loptošmi vybavím. Nech sú už kdekoľvek. Ocko!
Kto by si to bol pomyslel? Tu máš. A ešte. Je odvážny. Daj jej, ocko. Práca. A teraz Benjamín bude prvý. Ubezpečujem vás, že toto vás dvoch bude bolieť viac ako mňa. Dobre. Prosím, môžete ísť. O, páni, kto by to bol povedal? Na budúce si to snáď dobre rozmyslíte. Och, nič to, netrápte sa. Pán Boucer ho išiel pohľadať. Tu ho máte, Jozefína. A našťastie zdravého. Ahojte, ahoj. Ahoj. Ešte, že si si našiel topánky a kabátik, Peter. Mamička. Ale nechcem vedieť, že kde. Som vám zaviazaná, pán Bolce. Za málo. Bolo mi potešením. Našťastie všetko dobre dopadlo. Nech to je však pre teba poučením, Peter. Vieš, pán McGregor nevedel pochopiť, kde sa tam vzali všetky tie drobné stopy. Ani to, ako sa mačke podarilo zatvoriť do skleníka a dvere zamknúť zvonku.